priatelia, srdečne vás vítam pri ďalšom z vysielaní srdečných rozhovorov. Je to projekt, ktorý prebieha na platforme prvého odborného recenzovaného internetového časopisu, ktorý je zameraný na osobný rozvoj. Časopis sa volá Prekroč svoj tieň, ja sa volám Lenka Džalila a som šéfredaktorkou časopisu. Mojím dnešným hosťom je Michal Či Urmínsky. Michal, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Čaute. Som veľmi rada, že ťa tu mám. Ďakujem. A som veľmi rada, že ťa mám práve tu v Seredi. Pretože ty bývaš v Seredi. Uh-huh. A Sered je moje rodné mesto. Aj keď sem v posledných rokoch chodím pomerne sporadicky, ale to srdečnejšie. A som veľmi rada teda, že tu môžeme byť. Ďakujem za pozvanie. Pardon. Ešte by som chcela poďakovať spoločnosti Budú značka za poskytnutie týchto, teda Budú značku, za poskytnutie týchto krásnych priestorov, kde môžeme realizovať naše nahrávanie a špeciálne Lukášovi Klčovi pod taktovkou, ktorého je dnešné nahrávanie realizované. No, ale poďme teraz k tebe, Michal. Kľudne. Tvojej osobnosti, pretože tvoja osobnosť má pre mňa z môjho takého vnímania veľmi široký a nesmierne pôsobivý rozmer. Ďakujem. Takže Michal Či Urmínsky je liečiteľ, chiropraktik a terapeut, ktorý s pomocou diferenciálnej diagnostiky hľadá pravú príčinu choroby a robí kvalitatívne vyšetrenia. Cieľom pomôcť pacientovi vyliečiť neduch jeho koreňov a základov a nie prekrývať alebo potláčať prejavy vonkajšej choroby. Michal Či tvrdí, že pri vyliečení je dôležitá snaha samotného človeka, samotného spolupráci s jeho príbuznými a blízkymi, pretože len vtedy je úspech liečby zaručený a nie je to o nejakom pasívnom odovzdaní sa do rúk liečiteľa, prípadne lekára. No a Michal Či je presvedčený o tom, že zmena myslenia a nesprávnych životných stereotypov a vhodný pohyb k tomu vedú k uzdraveniu a k udržaniu si zdravia a dobrej kondície. Pretože každý máme v sebe tú zázračnú moc na seba uzdravenie. Mám pravdu? No jasné. Povedz prosím najskôr, čo je to tá diferenciálna diagnostika? Bože, to je strašne rozšírené. Ono je to o tom, že keď ty máš si zistiť, čo je tvoja prakticky príčina, prečo tebe vznikol nejaký blok, tak ty sa musíš vrácať do tej minulosti. A ono už, keď máš ísť po tej patológii, tak ty musíš ísť hĺbkovo. A ono je to o tej kvalite. Čiže tebe, keď robí niekto aj vyšetrenia, či to je krv, stolica, moč, patologické prejavy na koži, tak ono je to o tom, že ty musíš do tej kvality. Jak kvalitne vyzerá. Keď ty si dávaš robiť tie vyšetrenia, ako je napríklad nemocnica, vo väčšine prípadov je to iba kvantita. Čiže keď sa berú aj nejaké vzorky a vyratávajú sa počty iba na kvantitu. Či ty máš toho veľa. Či ty máš to správne množstvo. Čiže množstvo bielých krviniek. Dajme tomu. A ty keď máš mať, ja neviem, nejaký rozmedzie, že od 10 do 100 a ty máš 100, to neznamená, že keď to nie je kvalitné, tak si zdravá. To je jedno, že máš plný počet, ale keď to nie je kvalitná tá látka, tak zdravá byť nemôžeš. Čiže ty si prídeš k lekárovi a on si pozrie tvoj výpis z tvojej hepatálky alebo z krvných obrazov a podobne a ty to máš všetko na hraniciach aj v tých vrchných alebo si v strede, tak oni vám povedia, že však to máte v hlave. Vám nič nie je. No tak len ten človek to nevie. Čiže každý sa obracia na tých lekárov, aj keď poslednú dobu už viac menej je to také, že sa prikláňajú k tým liečiteľom, lebo dojdeš do nemocnice, dojdeš k lekárovi. Ja som od dneska od rana úplne na nervy, lebo náš nový pán minister zdravotníctva spravil 25-eurový poplatok na pohotovosti. To vážne? No už teraz to nejak chcú ísť uzakoniť. Nechcem to, nadávať. Radšej sa nechcem k tomu vyjadrovať. Takže tá diferenciálna diagnostika súvisí aj s tým kvalitatívnym vyšetrením. Áno, jasné. Tam je to aj o liekoch, tam je to prakticky o tých patologických prejavoch tvojho tela. Čiže to, čo sa ti prejavuje na tele, tak to je prakticky odraz tvojho vnútra. Vždy. Čiže to je jedno. Či s čímkoľvek prídeš, že máš vystúpené krčové žily, že máš psoriázu na koži, že máš atopické ekzémy, ja neviem, že sa ti robí suchá pokožka, to všetko je odraz niečoho, čo tebe vnútri nefunguje. Už keď sú nejaké, že k tomu hovorí. Že máš poškodenie kože, že sa niekde porežeš, poškrabeš a bude sa ti tam robiť stále nejaký zápal, tak vieme, že je tam zavedená nejaká infekcia. Ale keď sa z ničoho nie sa ti niečo vytvorí, tak je to prakticky iba odraz tvojho tela, vnútorného prostredia. Vždy to tak je. Áno. A vo väčšine prípadov to je jedno, že prakticky keď sú tie kožné, tak každý ide k tomu kožnému.
ale on sa nevenuje tomu vnútornému prostrediu, ten kožný, aj na čo, lebo je najideálnejšie, proste ja dáme ti kortikoidnú mastičku, lokálne. Na všetko sa používa kortikoidná mast. Keď máš toho moc, tak už sú aj podstate potom aj injekcie, čo ľudia majú strašné efekty po tých injekciách, tak to nemáš šancu sa vyliečiť. Tebe to zmizne, behom chvíľky ti vie zmiznúť ten efekt, ale to, čo samotná tá masť dokáže urobiť potom s tvojim vnútorným prostredím a to, že ty si nevyliečíš ten problém, tak to je proste, to je dnešné zdravotníctvo. Áno, čiže lokálnou liečbou nie je vyriešený ten vnútorný problém. Áno, jasné. Keď som ti telefonovala prvýkrát, aby som ťa pozvala ako hostia do srdečných rozhovorov, tak si mi povedal, že moje pozvanie veľmi rád prijímaš. Jasné. A že rozhovor poskytneš s láskou a so srdcom. No, však to treba. Svojim sledovateľom, alebo svojich sledovateľov na sociálnych sieťach oslovuješ láskavci moji. Takže očividne láska je jednou z tvojich životných priorít. No, to je najdôležitejšie. A toto slovo je v poslednom čase dosť nadužívané a tým sa ako keby vyprázdnil jeho skutočný obsah alebo možno pokrivil ten skutočný obsah a význam slova láska. Čo je pre teba láska? Láska je, to je to najdôležitejšie, to je to prvé. Lebo a učím to aj deti. Či sú to už moje deti, alebo sú to proste deti hoci toho iného, kto príde. A vidím, že to decko má nastavenú prioritu peniaze, tak mu poviem na rovinu, že z toho decka bude debil. Rovnako jak si ty, lebo ne, Ježiš, prepáč, myslím ako ten rodič toho dieťaťa. Lebo ono je to o tom, že ty keď si nadstavíš, že ono musí mať tie potreby a mňa už ide šlak trafiť, lebo celý tento svet funguje na tom, že si ráno rozlepíš oči a ideš telefón, fajno, fetovať. Novinky nové. Ja hovorím, že ja to tiež nerobím, ja mám taký ten neduch, ale ono je to o tom, že ešte my, keď sme dospeli, tak OK, lenže my dávame tie vzorce. My učíme tie deti tým informáciám. Čiže keď moje dieťa uvidí od svojho raného veku, že ja som primitív a ja budem tebe ubližovať ako mojej žene, že ja ťa budem likvidovať psychicky, že ja ťa budem ponižovať, že ja budem robiť z teba handru, upratovačku, tak vám garantujem, že to vaše diecko bude rovnaké. No ja ti zase garantujem, prepáč, že mne by si to nerobil, ja by som si toto nedovolila. Áno, ale ty si jedna z mála, ty si jedna z mála. A to je začiatok lásky. Čiže keď moje dieťa uvidí, že ja som skurvý syn, že ja budem likvidovať jeho mamu, tak on čo bude robiť? On to má za vzorec. Je to potom brané, ako je prirodzené. Ale ja, keď moje deti vidia, že ja moju ženu, čau láska moja krásna, že ja ho milujem, že ja jej odovzdávam čo najviac lásky, že ja som ten ako chlap, čo má tvoriť tú lásku. To ne žena. Ja som ten, čo vytvára príťažlivosť. To nerobí žena. To nikto nevie pochopiť. Čiže keď ja urobím ten vzorec, že tá žena sa môže na mňa spoľahnúť, že ja jej stále dávam tú lásku, že ja aj učím deti tej láske a oni vidia tú informáciu a príjmu ho za svoje, tak oni budú mať napríklad tú lásku. Keď ja budem učiť svoju ženu, že keď ja sa milujem, tak budeš milovať aj ty mňa. Ale pokiaľ ja sa nemilujem, tak nemôžem milovať ju. A to isté to je aj s deťmi. A to je láska, ale štart je vždy seba láska. Čiže pokiaľ ja nebudem milovať seba, jak ja môžem milovať teba? Pokiaľ ja nemilujem seba, ako viem, že ty ma miluješ? Lebo neviem pochopiť tú lásku. Preto každý vo väčšine prípadov ide do vzťahu, preto nefungujú vzťahy, lebo nejdú do vzťahu s láskou. Lebo keď ťa spozna a nemám toto, že sa do teba nezamilujem, jak do mojej lásky, tak jak? Ten vzťah je potom iba o výhode. Že vidím, že si nádherná, že máš telo, že mám iba zrušenie, som nadržaný, ale pokračuje to do vzťahu, tak nemôže fungovať, lebo je to za výhodu. Keď uvidím, že ty si prišla na luxusnom aute, máš veľké kozy spravené, hubu natrískanú, tak je to zase iba o tej túžbe, ale je to proste o výhode. Nie je to o láske. A potom ten vzťah koľko toľko vydrží, ale on musí skončiť, lebo keď tam nie je láska, on nemôže vydržať. A potom príde koreň úrazu. Tak, jak začína ten vzťah, že začínal bez lásky, on bez lásky aj skončí. A to sú tie boje. Lebo od každý, napríklad ja, ty si mala veľké auto. Tak ja ho chcem, lebo ja som s tým začal. Žena začala so mnou, lebo ja som mal veľa peňazí. Takže ona ich aj chce, keď sa rozváza ten človek. Čiže jak začínaš to výhodou, ty s ňou chceš aj skončiť. A preto sú potom nepokoje a súboje. Ja, keď začínam s niekým, tak je to vždy s láskou. A keď ten vzťah skončí, lebo vo väčšine prípadov každý vzťah začína preto, lebo budeme sa tváriť, že som lekvár, ale vo vnútri som hovno na šteláži.
Tak a to je veľký problém. Čiže keď skončím, tak ona chce ten lekvár. Ona sa bude hrať na lekvár. On bude štelá za lekvárov. Ale pritom sú všetci vnútorne zhnilí. Takže ono je to, keď tam nie je tá láska, nič nefunguje. Keď tam bude tá láska, bude si toho človeka vážiť. Bude mať problémy, bude mať zdravotné. Mne keď sedia partneri, ktorí majú mať spolu deti a nedarí sa im, a ja do nich vidím, že oni ten vzťah majú pre výhodu, že ho oni nemajú z lásky, tak oni nemôžu mať spolu deti. Absolútne, to nefunguje. A ja keď sa ho pýtam, že miláčik, povedz mi, čo na svojej žene najviac miluješ. A on kúkne do plafóna a ja hovorím, ja to nemám napísané na plafóne. Oni vychodte od seba preč. A poviem vám taký brutálny príklad. Prišli mi za mnou z Anglicka a nemohli mať dlho deti a boli spolu ale 6 rokov alebo 7 a ja hovorím, že vychodte od seba automaticky hneď preč, vy spolu mať deti nemôžete, vy vedľa seba sedíte jak cudzí ľudia a vy spolu nefungujete. Ona tomu nechcela uveriť, lebo ona tam mala ten svoj zvyk za tie roky. Ale ona ho ľúbila, ale on tam nemal tam niečo, lebo keď som sa ho aj pýtal, tak on kúkal bars kde, nezaujímalo ho, čo hovorím. Po pol roku mi napísala, že mal som pravdu, že trvalo je to nejaké, neviem koľko mesiacov, až sa s ním teda rozišla, lebo proste robili nejaké stresy a stavy a išla to proste nejak zapiť s kamarátkami do podniku. Napila sa tam jak doga, aj s čašníkom, alebo s barmanom, hneď to nejak tam klaplo, alebo čo si to rozdali na záchode a ona hneď otehotnela. Hej, ona prišla za ním, potom išla za ním, že je tehotná. Ale on celú dobu, od druhého dňa, on ho hľadal. Cez kamery, zisťoval, kto je, nevedel. Až nakoniec, jak išla okolo podniku a on videl, že ona ide, hej, on išiel hneď spraviť zdrojotu prsteň. Došla za ním k baru, prišiel za bar, klakol si a požiadal o ruku. A ona mu ukázala tehotenský test. Dneska majú dve deti. Čistá láska, lebo to tam bolo takto. O, pardon. No, čiže príbeh ako dramatický. Áno, čiže tam, keď máš vo vzťahu lásku, máš proste krásny život. A keď máš pri deťoch lásku, že im ukážeš tú informáciu, tak budeš mať dobré deti, čo si budú vážiť. A keď ochorieš, tak vieš ochorieť preto, lebo nemáš seba lásku. A tá likviduje tvoju frekvenciu. Tak to som sa chcela spýtať, že ako sa prejavuje nedostatok seba lásky, takže som vlastne teraz už odpovedal. A s tou skutočnou láskou je to tak, že pravá láska nemá, nepozná žiadne príčiny. Láska skrátka je. Áno. A ak je láska, ak vychádza láska alebo opiera sa o nejaké veci zvonka, vonku, ktoré sú pominuteľné, či už je to fyzická krása, alebo majetok, auto, to sú všetko pominuteľné. Jasné. Ktoré skôr či neskôr tak skončí. A my keď hľadáme šťastie v vonku, v tých pominuteľných veciach, tak nikdy nemôžeme byť šťastní. Samozrejme, ja poznám strašne veľa bohatých ľudí, čo majú, všetko majú, všetky peniaze sveta. Ja mu hovorím, že ty si najväčší žobrák. Ty si strašný chudák. Prečo? No, miluje ťa tu niekto? Nepovie, on nepozná nikoho. Mi povie, že aj však ja mám deti, deti ma ľúbia. Ukáž mi správy od detí. Neukáže mi. No, takže to je jedno, jak sa hrá niekto na bohatého a nevie to ani rozdať, nevie ani pomôcť. Nevie robiť s tým nič. No, a preto si myslí, že si tú lásku vie kúpiť. Nekúpiš si to v živote. To je potom veľká ilúzia a ilúzia veľmi boli, keď sa z nej preberie na čo. Áno, akože ty si ju vieš kúpiť na chvíľku, do momentu, keď to tú ženu prestane baviť. Predstíľať, že ťa miluje. A to prestane každú, lebo žena najviac potrebuje tú lásku. Ne chlap. Chlap by ho mal tvoriť a mal by robiť tú príťažlivosť na tú lásku. Ale žena ho... Muž je tvorca. Áno, no ja to hovorím furt, jasné. Preto sú problémy v svojich vzťahoch, lebo muž to nevie, nikto ho to neučí. Lebo je zvyknutý, že jeho tatko je primitív. Lebo robí to zlo, to väčšina robí chlapi. A proste to sa do teba zaštepí a ja takýchto magorov poznám strašne moc, čo týrajú svoje ženy, ale tie deti to vidia. A potom to dieťa prejde mu 30 rokov a zistí, že nevie proste mať rodinu ako chlap. Potom prejde 30 rokov, je to žena a ona zistí, že ona má rakovinu ženstva. Lebo v nej sa tie hormóny poukladajú. Že ona je naučená, že ja ti budem robiť, zase tam príklad na teba, že ja ti budem robiť celý život zlé, ako máme, a ty ako dieťa to uvidíš, tak ty to príjmeš za svoje, však to je prirodzené. Lebo si počúvala od svojej maminy, že až ak bude dobre, ne, nebude nikdy dobre. Nikdy. A keď sa bojíš odísť od takého vzťahu, tak proste dostaneš rakovinu. Lebo ten kortizol, tie negatívne hormóny, tie stresy, presne, to my nevieme vyplaviť, to sa nedá. Proste to sa musí niekde poukladať, tak ti to uloží na ženstvo. Preto hneď ženy strácajú menzes, alebo sa im rozhodí. Preto hneď ženy mávajú problém, že im lietajú kila hore dole. Lebo proste to trávenie a strebávanie a ten metabolizmus je proste hotový.
A tam má nastúpiť tá láska. Tá sebaláska. Lebo keď máš sebalásku, nedovolíš nikomu, aby ti ubližoval. Nie ešte ty sama sebe. To neexistuje. Preto je jedno, koho ja poznám, či mi je príbuzný, či mi je rodina, či mi je neviem, aký najlepší kamarát. Kopačka na pleca a zmizni z môjho života. No, neviem zvyhnúť vyššie hlavu, inak by som kopol na hlavu. Takí ľudia nemajú v živote v tvojom čo robiť. Áno. A keď si nevážim samo seba, ako môžem očakávať, že to myslím, budú vážiť? Neočakávaj to. To neočakávaj, absolútne. Súvisí s láskou aj vnútorná sloboda človeka? Ak áno, tak ako? No, to je ten príklad tej sebalásky. Uh-huh. Lebo ty, keď máš byť slobodná, ono tá sloboda, to je strašne ťažké na pochopenie, lebo ono systém nechce, aby si bola slobodná. Preto sa prešlo z 8-hodinovej pracovnej doby na 12. Oni nechcú, aby si mala voľný čas na svoje slobodné nejaké zmýšľanie, aby ty si mala ešte nejaké aktivity, ktoré ťa budú robiť šťastnou. Lebo ty zo svojej šťastnej aktivity sa stávaš slobodná. A tvoja sloboda ti nedovolí spracovať nekomu na jeho hnilý píšák. To je to. Čiže ty, keď chceš byť slobodná, tak proste musíš robiť všetko, čo ťa robí šťastnou. Oni nechcú, aby si bola šťastná. To neexistuje. Ty máš byť proste zadubená. Ty máš prísť po 12-hodinovej pracovnej dobe, vyflusnutá jak handra, máš si dať suchý rohlík pred televíznymi novinami a ešte stihnúť druhý diel telenovely, kde sú krásne detailné zábery na to, ako má každý stres, ako je každý hotový, depresia. Ja nemám strašne dlho zapojený televízor do Excela, do siete. To neexistuje. A keď prídem niekomu na návštevu, že ma zavolajú, tak už sa stalo u dvoch návštevách, že som televízor vyhodil. Lebo som ich poprosil, nech ho vypnú. Nevypli. Tak som im rozbil televízor. Ne, už, už som není pozývaný na návštevu. A mne to nevadí. A pritom som ja istotil, že proste čo sa u nich deje. A hneď som im proste povedal, že však pozrite sa na seba, jak žijete. A žijú tak do dnes deň. A sú chorí, sú nešťastní a nevedia mať deti. A nechcú si to pripustiť, že väčšina je vnútor. Ne, presne. Treba zmeniť vnútorné postoje. Jasné. Len ono je to ťažké. To je ťažké pre každého. To je ťažké aj pre mňa. Ja tiež pracujem od rana do večera, len pretože je toho strašne moc. A potom večer už mi žena tiež nadáva, že už som proste bez energie. A posledné dni som, lebo je toho extrém. Každý deň, včera som mal deti, také malé, že fú, tie choroby, to budeme mať čo robiť. Ale ja som tomu človeku nedal najavo, tej mamine a tatinovi, že neexistuje, že nepomôžem. Proste pomôžem. Ale vy sa musíte naučiť ako. Bo to, že vy prídete raz za čas, tak to neexistuje. Ale tam tí ľudia strácajú slobodu. Tiež pri tých chorobách. Ale to je blbosť, lebo ty sa máš ísť zobrať a ísť von. A robiť to všetko, čo ťa robí slobodnou a šťastnou. To je najväčší základ. Aj v najväčšom utrpení dokážem byť slobodná, len potrebujem sa vidieť správne na stavku. Najväčšie utrpenie je najkrajšia škola. Čím viac zle, tým najlepšie. Lebo to prišlo... Človek sa prirodzene bráni bolesti a preto väčšina ľudí uniká pred utrpením, pred bolesťou, namiesto toho, aby riešili práve ten problém, ktorý tú bolesť spôsobuje. Uh-huh. Poďme od utrpenia a bolesti teraz k deťom. Uh-huh. Viem, že ty si otcom dvoch krásnych detí, takže vieš hovoriť aj... Jedného, to je priateľky malinký. Takže vieš hovoriť aj z vlastnej skúsenosti, uh-huh, keďže vychovávaš dieťatko. Čo je podľa teba kľúčovým aspektom vo výchove detí? Láska. Nič iné. Uh-huh. A čo by sme deťom mali robiť, takzvané mali robiť, a čo by sme im nemali robiť? No v prvom rade majú mať zdravú stravu. To je základ, lebo ich vývin do tých nejakých 8 až 10 rokov je imunita. Keď to dovtedy pokazíme, tak potom môžeme na to, že keď budú starší, tak budú mať čo robiť s tým zdravím. A ja to robím fú dlhé roky, takže už to vidím. Že proste ten základ, keď mu nedáš štart v zdravej strave, keď mu nedáš štart v tom, že má byť slobodné, že si môže fakt robiť do nejakej určitej miery to, čo chce, a keď mu dáš aj ten príklad tej lásky, že má byť prakticky nastavený tom, že nemáš komu čo ubližovať a nenechaj si ubližovať. A v dnešnej dobe musíš deti učiť tomu, že je, dospelý by to mal už ovládať, ale deti to treba učiť. Je jedno, kto čo povie. S tebou to nemá nič spoločné. Lebo dnešné deti si robia ale strašne zle. Lebo on, bohužiaľ, on na to nemôže, že tvoja mamina je sama, že je rada, že nejak to proste uživí, potiahne. Nevie si dovoliť kúpiť niečo značkové, proste hodinky, telefóny, tie dieťa dneska majú tie Apple somariny, ktoré ti žiaria stále na karpálny tunel. To sa nikto neuvedomuje. To je malé žiarenie, čiže to nič neurobí. No aj Ečka v potravinách sú malý obsah, ale dlhodobo... Kumuluje, kumuluje,
No, strašná chyba je, a nerobte to vôbec svojim deťom, nedávajte im telefón do ruky na nabíjačke. To sú stále na ožiaroch. Poznam no. Mamičky, ktoré uložia dieťatko do postielky, prípadne si k nemu lahnú, spávajú ho a majú tam mobil na nabíjačke položený. No, to žiariš, to je jasné. No, dievča, ty žiariš. Čiže ono je to o tom, tie deti učiť hlavne tej sebaláske, aby si ani oni neubližovali. A keď príde nejaký ten stres, a to je dnes najčastejšie, že to, čo v škole, alebo to, čo kto z mojich kamarádov povedal, treba ich učiť, že to nevadí, lebo to je proste prirodzené a tie deti si musia na to prispôsobiť ten svoj stres. Lebo v školách učia o strese. A my, to, čo je zlé a negatívne, my sme už do toho systému hodení tak, že my to máme príjmať za vlastné. Nie. Absolútne. To nie je vlastné. Ty stres nemáš. To je proste jedno, čo je... To je najťažšia chyba. Teraz som to akurát, som, neviem, kto to proste povedal. Ale povedal to perfektne. Čím do George Clooney, alebo jak sa to je jedno proste. Najväčší strach v ľudstve a v proste v každom človeku, a no, len v tých ľuďoch, je, že... hanba z verejného poníženia. Ľudia majú z toho strašný strach. Ja si to pamätám, ja keď som bol tiež na základnej, na strednej, robili sme spolužiakom zle. Čiže ja si dnes uvedomujem, čo sme robili. No keby mi to robili oni mne, tak ja viem, že tu dneska nesedím. Lebo proste tebe to potlačí tvoju energiu, tvoju frekvenciu, ten strach. Čiže aj tvoju slobodu. Lebo ťa zlikvidujú. Ale ty ako správny rodič, ty ho nemáš nehať a hodiť proste rukou. Ty ho máš proste postískať, to je najdôležitejšie, dávať mu tú lásku a povedať mu, že teba sa to netýka. To, že si stretol hlupáka, tak ty sa z toho pouč. Deti to ťažko slabšie príjmajú, lebo je to proste pre nich iné. Ale proste treba im to z hlavy vyhodiť, že to proste takto je, v živote to tak bude, nikdy sa to nezmení, lebo hlupákov do svojej cesty musíš celým životom proste prijímať a majú byť tvoj príklad, ako nežiť. A nie, že príjmať to, čo on povedal. Jaroslav Dušek, 4 dohody, tam to pekne, krásne on vysvetľuje. To je úžasné. Čiže, si stretneš dementa, tak ja sa smejem, ja sa mu poďakujem. Ja ďakujem, že si primitív. Oni to ťažko príjmajú. Áno, on ma ide presviečať o jeho nejakých znalostiach. Ja mu hovorím, že ja to príjmať nechcem. Aj keby mal pravdu a mne to vadí, ty to príjmať nemusíš. Daj mu ahoj, poďakuj sa mu. To je celé. Len ľudia. Proste majú v dnešnom svete tendenciu tú slobodu strácať preto, lebo sa stretajú s ľuďmi, ktorí majú nízku frekvenciu, lebo sa stále sťažujú. A strhávajú tým. Áno, čím viac sa bude sťažovať, tým ďalej si odkladaš slobodu. Ty sa máš povyšovať, on sa zobúd, som zdravý, krásny, šťastný a mám piči. Čo viac mňa môže v živote trápiť? Nemôžeš byť inak slobodná. A poďakuj. Treba ďakovať za všetko. Od mňa, keď odchádzajú, oni, že nebudem ďakovať, lebo za takéto veci sa neďakuje. No ďakovať budeš. A ešte mi dones vložku domácich vajec. Jak sa robilo kedysi. Treba byť vďačný. Keď nie si vďačná za toto, tak toto nečakaj. No. Ešte poďme k tým detičkám. Uh-huh. Máš pocit, že v súčasnosti potrebujeme deti špeciálne chrániť voči niečomu? Musíme. Vážne narušiť ich zdravý psychický vývoj? No jasné. To, čo teraz ide do škôl, tá gender ideológia, takéto primitivizmy, ono je to o tom, a ja to poviem nahlas do huby. Dlhú dobu funguje to, že proste, napríklad to, že je niekto homosexuál, tak oni ho ponižujú a oni ho urážajú a robia z toho človeka, že je niekto iný. Homosexualita je proste, odkedy je človek človekom. Odkedy, ja neviem, niekto povie, že sme za doma a Evy, pekne mimo, a druhý povie, že sme z opice, ešte horšie. Takže ono je to o tom, že aj iná proste tá populácia iného zverstva, tam tá homosexualita existuje. Ale niekto povedal, že to je choroba. Niekto povedal, že to je proste niečo iné. Tak začali sa tým ľuďom smiať. Tí ľudia sú dneska v tých najvyšších popredných miestach na ministerstvách. A strašný kopec ľudí ku mne chodí. Ten človek mal celé detstvo proste prežitok to tej tyranie. To isté puberta, to isté dospelosť. Teraz prišlo to z toho západu, že oni sú niečo viac a oni si to proste dokázali, oni to dotiahli a sú na najvyšších postoch. Teraz oni budú tyranizovať nás. Im nezáleží na deťoch, oni deti nechcú. Keď oni chcú deti, tak oni chcú tak, jak my chceme psíkov. Pre radosť, lebo šmé. Čiže im nezáleží na tom, že čo je s našimi deťmi, lebo oni vzťah k deťom nemajú. Vo väčšine. Ja ich poznám, ja ich počúvam, oni ku mne chodia.
Čiže keď sú na najvyšších teraz týchto postoch, preto sa deje toto, čo sa deje. A to je jedno, predtým, keď tam boli aj to, ich tí kresťani, alebo ja neviem, aké politické strany, nikto nechránil v živote deti. A ani chrániť nebude. Lebo sú to uchyláci, pedofili a sú to blázni, ktorí potrebujú mať niečo, proste, čo je... Peniaze ich už nenakrmia. Oni už musia mať nejaké psychické stavy, ktoré to ich proste krmí. A to nemá nič spoločné so zdravím detí, so slobodou, s ničím. Čiže... Presne. Takže tam je chyba už na začiatku v tomto, že nikto deti nechráni tam, kde by malo. To je to právo. Takže to na rodičoch. Áno, takže všetko musí robiť rodič. Čiže ja, mne teraz prišlo strašne veľa aj učiteľov, ako oni povedali, že keď takéto veci prídu do škôl, oni v tú radu končia. No oni by nemali končiť. Oni by sa mali akurát tak zobrať kľúče, zamknúť školu a donútiť rodičov, aby vyšli do ulic, nahádzali všetkých do kontajnerov, tých magorov, čo sú tam, a treba spraviť tú zmenu. Lenže my tú zmenu nemôžeme spraviť, vrátime sa dosadu, lebo máme 12-hodinovú pracovnú dobu, nemáš kedy. A keď aj si odídeš, tak ťa vyhodia. Lebo sú tu vo väčšine prípadov už nadnárodné spoločnosti, ktoré majú strašné miliardy a im je jedno, že zavrú. Oni dostanú od štátu niečo, aby to bolo dobre. A príde sem niekto zo zahraničia a nahradí ťa len taký šupot. Čiže je to u nás problém. Nevieš byť slobodná, lebo nechcú, aby si bola slobodná. Áno, ale ty slobodná si, všetci to máme. Proste, ja neviem, zavriem teraz ústa. Počujem ten hlas. To je moja duša. To, čo máme v hlave, to není tamagoči. To je moja duša a tá ma robí slobodnou. A keď budem počúvať a budem sa ňou riadiť, tak budem slobodný. A je jedno, či budem bosý, počmaraný, potetovaný a bude na mňa sa niekto pozerať, že jak vyzerám. Mám piči, lebo som slobodný. Čo mi kto môže? Chovám a všetko živím s tým, že čo viem a čo tvorím. Nikomu neublížuješ, že si svoj život? Ne, ja viem ublížiť, keď si niekto zaslúži karma, fajnovo na krky. Ale je to o tom, že... Ale vedome, nikomu neublížuješ. Ne, nemám prečo, nemám ani kedy. Lebo si vážiš sám seba. No, že? Presne tak. Čiže tak to funguje. Spomínal si už vibrácie. Je vedecky dokázané, že hmota je vibráciou molekulárnych častí atomov a že na určitej frekvencii vibruje nielen naše fyzické telo, ale aj naše vedomie. Málo ľudí si to uvedomuje a väčšinou nechápeme, že by sme sa mali vedomé udržiavať na čo najvyšších vibráciách. Dá sa to merať, dokonca tie vibrácie sú aj merané. Pri šťastí napríklad vibrujeme na hladine 205 Hz, pri bezpodmienečnej láske 150 Hz a keby sme celou tou škálou potom prechádzali ďalej a išli by sme cez negatívne emócie a s negatívnymi pocitmi by sme spadli pri strachu a pocitoch viny úplne dole na úroveň 0,2 Hz. Rakovina. Napríklad. Ako sa to teda odráža na našom zdraví a celkovom fungovaní okrem týchto chorôb? Vidíme znaky bežne, napríklad človek je negatívne naladený, je nahnevaný, čo ešte by si k tomu vedel povedať? Tak ono tie frekvencie, je pravda, že to už je dokázané, je to merateľné, je to pravda. A základ je taký, že oni to vedia dlhé roky. Čiže oni potrebujú, aby ty si bola v neustálom strese. Lebo ja som napríklad, nebudem menovať značky liekov, vytváram, ak sa volá, vymyslel som, bože, ako sa tomu hovorí, antidepresíva. To bolo niečo úžasné, že to niekto vymyslel. Ale prírodné. Ne, chémia. Chémia? Jasné, to bolo úžasné, lebo hneď to v tebe potlačili. Lieky na spánok, bomba. Hneď si zaspala. Ono je to o tom, že všetko to, čo sa v tebe tvorí, tá frekvencia, je frekvencia niekoľkonásobných žiarení tvojich orgánov. Inú má pečeň, inú má mozog, inú má ladviny, inú srdiečko, inú lymfu, lymfa, iná koža. A to spolu dokopy tvorí to žiarenie, čo máš okolo seba energiu. To teplo v tebe tvorí. To je proste niečo, čo je tvoje srdiečko. To je vec, ktorú si nikto neuvedomuje. Že pozri sa proste na seba a v tebe tečie krv. Ďalšia energia. Ale každá vie byť ovplyvnená niečím, čo ho bude ponižovať. A najviac to robia tie stresy. Lenže ty si to vieš proste prakticky naučiť, a ja to hovorím každému, musím znovu zarešiť, sloboda je mať v piči a uvedomiť si, že keď si máš mať nejakú špatnú myšlienku v hlave vytvorenú, proste si odpluj a povedz, že teba sa to netýka.
Proste a hneď to prekombinuj, na to je pozitívne. A keď to budeš robiť, že budeš sa tváriť, že si šťastná, ale robiť to nebudeš, už aj to ti dokáže robiť tú frekvenciu lepšou. To je to pozitívne myslenie. Veľa ľudí mi povie, že to sa nedá, no, lebo to nevyskúšaš. Veľa ľudí povie, že ja nemám čas. Máš, len nechceš. Ne, ja chcem, no nechceš, lebo keby chceš, ten čas máš. A je jedno, čo robíš, aj tých 12 hodín, keď máš každý deň. Ešte máš ďalších 12, kým skončí. Takže ono je to o tom, či chceš, alebo nechceš. Tie frekvencie sú rôzne vibračné terapie, sú rôzne prístroje, ktoré ti to vedia naladiť. Sú rôzne ladičky, ktoré si vieš kúpiť domov, stojí to pár korún, rozvibruješ, beháš si po celom tele. A keď ideš napríklad k lekárovi, tak aby zistili presne, čo s tvojimi bunkami deje, magnetická rezonancia. No, to už to je ten príklad toho, že tá energia funguje, že rezonujeme. A máš vodu, proste má určite nejaké... No, presne. A tá ťa lieči tiež tými frekvenciami. Čiže je dokázané. Sú zvukové terapie, sound healing. Ja už som to spomínal aj v iných rozhovoroch. Ono je to proste, to je pecka. Ja keď si laškám, ja hneď spím. Keď prídem niekde, kde chodím na zvukové terapie, oni sú nešťastní. Lebo mňa hneď vypne a ja chrápem jak drak. Tak to kazím tým ostatným. Tak sa snažím hlavne čo najviac meditovať, ale vždycky ma vypína. Lebo proste ma to opravuje. Keď má niekto nejakú poruchu, ktorá je prakticky, on to cíti, že keď nemá energiu, napríklad pečeň, ona ho nemusí mať preto, lebo mozog frekvenčne cez tvoju pokazenú chrbticu už nevie poslať signál. Tak ty cítiš také, jak mravčenie alebo čokoľvek a už si ľudia domýšľajú choroby. Frekvenčne si tú chorobu vieš vytvoriť. Lebo ty budeš dávať energiu tým, že si namýšľaš, že máš rakovinu a tvoja hlava ti ju tam vytvorí. To si nikto neuvedomuje. Preto keď liečím a nekomu poviem, že niekto povie, že ja mám rakovinu na pečení, nádory, že ja zomrem. Raketa a za chvíľku, lebo si v to uveril. Že ty si to vytvoríš a ideš zomrieť. Teraz som mal jednu pani a celá rodina tam bola s ňou, on je nešťastný z nej, lebo ona neverí, že sa vylieči. A ja hovorím, super a odchod. A nikomu už v živote nechodte. No a na jasné, umreš. A ešte poviem, aj keď niekedy sa dajú veci vidieť, tak ja poviem, a strašne budete trpieť. A užijete si to. A buďte za to vďačná, poďakujte a keď sa narodíte znovu, lebo tá duša to je tiež energia, vďaka ktorej si vieme v hlave ten hlas tvoriť a liečiť, tak nech odchádza šťastná. Aby ten ďalší svet, ktorý za chvíľku aj tak už končí, tak ešte aby si si užila. Lebo tie strachy, to je hardcore. Každý strach je tvoja frekvencia. Ty sa zlakneš niečoho a pritom ten strach, a to vám hovorím každému, ste si vytvorili sami v hlave. A keď ti ho niekto aj dá, a ty si ho zase prijala, takže len tvoj je ten strach. Takže jedno, či si ho vytvoríš sama, alebo niekto sa ti ho snaží dať do hlavy, je to iba o tebe, či mu uveríš. A keď si mu uverila, tak to je tvoj problém. Strach je jedno z tých najhorších emócií. Uh-huh. So strachom súvisia potom aj veľmi negatívne a také tie desivá, bo vystrašené myšlienky. Uh-huh. Ja som si zvykla v poslednom čase selektovať myšlienky. Keď príde mi do hlavy niečo takéto, tak si poviem, je to moja myšlienka, a nie je to moja myšlienka. No, ja myšlienky zaplúvam. Lebo to je proste zákon príťažlivosti a ty s tým čaruješ. My máme energiu, vďaka ktorej proste vieme robiť rôzne čári, mali, lebo jak by som to povedal. Tak, jak ľudí tu do kostola žehnajú sa, pritom ani nevedia, že robia magiu. No, to je tá sranda, ale ono je tá myšlienka, vie liečiť. Ja viem sedieť pri tebe a budem stále pozerať na tvoje ženské a dávať ich dokopy. A tvoj žalúdok. Lebo budem myslieť si zdravá, šťastná, krásna, si zdravá, zdravá. Energicky vieme posielať energiu, fú, aj naďaleko. Oči, prosím si, oči. No, to. Ja sa ešte vrátim, ty si niekoľkokrát spomenul, že hrešíš. Uh-huh. Sú to expresívne výrazy, ktoré ty používáš, ale nie je to hrešenie, pretože keď niekto hreší, tak... To je emócia. Negatívna emócia, negatívny náboj. Uh-huh. U teba je to svojský spôsob vyjadrovania, takže uh-huh. Kľudne buď sám sebou, verím, že nikomu z našich tým ako... Život som nemal ľahký a bol som strašne veľa razy nahnevaný. Ježiš Maria. Čiže vo mne sa to tak nejak roztoto a celý život som okolo niekoho, kto furt hrešil. Čiže keď som celý život videl moju mamu, jak fajčí, tak dneska ja bastard prostý fajčím. Lebo som dostal krásnu informáciu, že to je prirodzené. Že keď máš niečo, čo v tvojom živote nefunguje, ideme klepať.
Že keď sa nudím, budem klepať. Že keď sa napapám, musím to ešte zatlačiť a klepať. To je to, že rodičia si neuvedomujú, ako svojim správaním ovplyvňujú veľmi silno. Uvedomujú. Len 90% ľudí na svete si predstav, že ideš po ceste vedľa lúky a je tam stádo sln a jeden jeleň. A vzadu opodiali ďalší jeleň. Len ten jeden je normálny a to všetko ostatné je primitívne. Tak funguje celý svet. Stále musí niekto niekoho viesť, stále niekto musí prísť do fabriky, musí ho niekto niečo naučiť, aby ten učil ďalších, aby stali takto na mieste a zabudli, že sú slobodní a robili niečo proste v jednom kúse. Proste nevedia ľudia si nadstaviť v hlave to, že musíme tvoriť. Že my sme proste na svete daní, že vieme urobiť čokoľvek. My vieme proste byť nastavení tak, že my vieme byť, celý svet vie byť slobodný, celý svet vie byť zdravý. Ale prečo by to tak malo byť? Kto z toho, čo má? Prečo ty by si mala chodiť robiť na 8 hodín, keď nemusíš chodiť ani na 6? A stále sa vie vytvoriť to, aby si bola zdravá, šťastná, aby si bola krásna, aby v tebe fungovalo všetko to, čo tak, jak má. Kde je napísané, že ty máš zomrieť, keď budeš mať 100 rokov, keď môžeš zomrieť v 200? Prečo ty by si mala jesť meso, ktoré je nezdravé? Prečo by si mala jesť stravu, ktorá je tak toxická, že to je jasné, že tu kapu dneska 40-roční ľudia a umierajú vo veľkom. Prečo by si mala urobiť niečo, lebo ti niekto povie, že ty potom nemôžeš robiť toto. A musí sa dať pichnúť, len aby si mohla nekam ísť. To sú také blbosti. No ja keď vidím mamičku, ktorá ide s malým dieťatkom, už či už ho má v kočiku, alebo ho vedie za ručičku a to dieťatko tlačí do seba nejakú tú napolitánku, alebo tieto priemyselne spracované potraviny, veľmi ma z toho srdce bolí, lebo vidím, že tá mamička sa neuvedomuje, čo všetko v tej potravine je. Ale a týka sa to nielen deti, či veľa aj dostali. No to pozor, no, jasné. Sú, ale ono je to o tom, že kedysi bývali, sa učilo. Ráno, sobotu, nedeľu, ráno boli rôzne programy, kde učili, jak má fungovať dieťa. Potom bývali programy, kde ťa učili, že keď budeš matka, ako máš vychovávať. Na základných školách to bolo, ja si to pamätám. Boli také tie, ja neviem, pestovateľské a to ostatné, že sa učili deti, že keď budú raz rodičia, keď bude niekto ako oteckou, tak boli tie pracovné. A rozprávky bývali o tom, že ťa učili, tvorili v tebe niečo. Dnes ťa učia proste len, aby si míňala a je jedno, či to je rakovina. Či si budeš dávať do seba jed, to nikoho už nezaujíma. Oni to prestali vyučovať. Čiže to je to stádo, tých ľudí prestali učiť, ako majú fungovať. Čiže tebe nikto nedáva do hlavy, že ty musíš byť týmto štýlom nastavená a budeš zdravá, budeš šťastná. Už sa to nerobí. Preto nie je dobré poukazovať na toho človeka, že tebe, že prečo dávaš tomu detku na politanku? No, lebo ma nenaučili, že mám mu dať jablčko. No, to je to problém. Všetci nahnali do miest, do činžákov, do zajačníkov. No, predtým to bolo tak, že kto by išiel do mesta, že, či ne, predtým to bolo tak, že kto by išiel na dedinu, sedlák. Ja som býval na dedine, že ty sa mi smiali, sedlák, stesár. No, ale my sme mali domáce jablka, blbosti, zemiaky, zajacov som choval, psíkov, bárš, čo bolo. A mala si to svoje. Nežím si v sterilite, tým pádom aj tá imunita, to zdravie aj lepšie vybudované. Keďže aj tie mamičky mnohé si to neuvedomujú, práve preto o tom teraz hovoríme. Veríme, že sa díva mnoho mamičiek, ktoré si začnú vedomiť. Áno, aj vďaka tebe. Áno, ono sa dá. Kedy si to bývalo tak, že proste mama ťa učila, chodila si, zavárala si, robila si tie domáce tie výživy. Proste všetko si robil každý sám. Len dneska už to je problém, lebo je lepšie si dať ten Twix, je lepšie si dať tú napolitánku, jak si dať to jablko. Ono je rýchlejšie ísť do supermarketu alebo do nejakého obchodného reťazca, kúpiť hotové produkty a dať tomu dieťaťu po sebe. Poďme teraz k líčiteľom a bylinkárom vo všeobecnosti, pretože vo všeobecnosti sú zaškatulkovávaní do kategórie tzv. Alternatívnej medicíny. Viem, že ty s tým nesúhlasíš, ja takisto sa s tým stotožňujem, že vy nie ste alternatíva, pretože vy pracujete na základe toho, čo je ľudskému organizmu a človeku ako takému prirodzené. Telu vlastné. A to nemôže byť alternatíva. Je to, čo k nám prirodzene patrí. Ja už neviem, kto sa do toho vysvetlil alebo do toho vyslovil, z ktorých to bolo tých nad ľudí, z tých rodín, ktorí proste zistili, že vedia spraviť z chémie náhradu. Proste zistili, že aké molekuly obsahujú byliny a oni ich dokázali vedieť nahradiť. To museli spraviť z toho, že to, čo je telu vlastné, čo sú byliny,
čo sú rôzne extrakty zo zvierat, z húb, z parazitov, tak to je proste všetko stále telu vlastná látka. Oni zistili, že to vedia nahradiť. Tak preto, aby sa to predávalo, tak museli začať likvidovať to, čo je telu vlastné. A ľudia, ktorí prakticky s tým dokážu robiť zázraky, bo inak to už dneska svet ani nevie nazvať, ale sú to prirodzené javy tela, seba reflexie a obrany schopnosti autoimunitného systému, tak to je proste niečo, čo už dneska už je problém. Lebo zlikvidovali tie byliny tým, že proste už nás práškujú, už je veľa hnojív, je veľa pesticídov, tie byliny sa proste vytrácajú. Ale stále ešte je tu kopec ľudí, ktoré proste tie byliny vedia nazbírať a vedia ti s nimi pomáhať. Takže ono sa to dá, ale najčastejšie, keď aj sú choroby a príznaky, ktoré vieme prakticky najrýchlejšie potlačiť aj tou chémiou. A ja na tých ľudí aj na tú chémiu, nemyslím, že chemoterapiu, ale na tie lieky aj tlačím, lebo je to efekt je hneď, lebo ľudia sú netrpezliví. Oni to budú odkladať, však to prejde, nikdy vás to neprejde, v dnešnom svete už nie. Preto treba robiť s tým telom niečo hneď. Čiže keď niečo pociťuješ, že je problém, a on ti aj po troch dňoch napríklad odíde tvojim autoimunitným systémom, ale sa ti znovu vráti a znovu to odíde a znovu sa vráti, už to rieš. Lebo už to je chronické a stále sa to opakuje. Keď príde niečo, čo má zase dlhodobý efekt, že to je problém, neviem, už týždeň, tak už sa tvoje telo pomalinky stráca tá obranná schopnosť a autoimunita a nevie sa opravovať. Ale bylina tomu vie pomôcť. Vie tomu pomôcť to, že proste zmeníš myslenie. Vie tomu pomôcť tá frekvencia, ako sú tie zvukové terapie. Yoga, treba cvičiť jogu, aby sme mali zdravý chrbát. A hladovky. Už musím ísť na to, lebo a to je proste o tom, že ja teraz mám slabšiu sebalásku. Lebo sa snažím stále pomáhať niekomu a pritom sám chradnem. Potlačaš možno svoje potreby? No, už musím začať myslieť na seba. Čiže ešte to nejak do augusta doklepem, ale už som taký, že tu sedím a spím. Tak sa prosím ťa zamyslieť nad sebou, dobre? No, to je problém, no. Ja som zhruba pred dvomi týždňami som bola na návšteve u mojej mladšej dcery, ktorá žije v západných Čechách, v jednej veľmi peknej českej dedinke. Uh-huh. A zobrala som moju najmladšiu dvojročnú vnúčku na prechádzku na detské ihrisko. A keď sme sa vracali, už sme išli teda do domu, ja sme prechádzali, že sme na takej trávičke a ja som malinku viedla za ručku, ona mala oblečené šatočky, ja som mala tiež dlhé šaty až po zem. A teraz sme si tak s ľahkosťou bytia, sme si tak vykračovali po tej tráve a asi 50 metrov od nás stáli dvaja páni, ktorí sa rozprávali. A keď nás zaregistrovali, tak spozornili, natočili sa na nás a tak nás sledovali. A keď sme sa priblížili k ním, tak už tak na dosah, tak prvý z nich zakričal na našu adresu. Krásne ste obe. No. A ten druhý, oni sú bosé. A ten prvý hneď zareagoval, no to je zdravé. No to áno. S týmto sa bežne stretávam, keď prídem niekam bosa, tak ľudia budú tak trošku prekvapenie, najprv pozrú na moje nohy, potom na mňa, že čo to je, kto to je. Mm-hmm. Ale hovoria, že áno, to je zdravé, lenže málo kto vie, že čo vlastne, aký zdravotný aspekt pozitívny sa skrýva v chodení na boso. Takže povedz nám, prosím. Čauky. Jasné. Ježiš, toho je strašne moc. Skús tak stručne, aby sme mohli potom ešte pokračovať aj ďalej. No, v prvom rade, keď nosíš topánky, tak tvojou chôdzou nedokážeš proste tú plantárnu fasciu naťahovať. Mm-hmm. Tým, že ju nedokážeš natiahnuť, tak nevieš svoje reflexné zóny masírovať. Čiže keď dlhodobo stojíš, čo je tvoje pracovné zamestnanie, keď dlhodobo sedíš, tak oni prakticky sa nestimulujú. A keď aj sa máš rozbehnúť a ideš proste v špatnej obuvi, čo dneska je každá obuv je špatná, a nemasíruješ tie nohy, tak tvoje orgány chradnú. Mm-hmm. Za ďalšie, sme spojení s Matkou Zem. Čiže keď má napríklad niekto rakovinu, tak je najideálnejšie chodiť na boso, keď máš domček na záhradu, tak postaviť sa. Ona tá zem to sťahuje. Je to dokázané rôznymi meračmi frekvencií, elektromagnetických žiarení, že keď proste sa obuješ, tak žiariš, vibruješ. Keď sa vyzuješ, tak máš nulu. Lebo tá zem to hneď stiahne. Betón to nerobí, ani asfalt. Čiže keď ideš po betóne, tak proste to máš aj tak. Ako masíruješ tie chodidlá. No, a keď ideš na zem, na hlinu, tak ona to z teba stiahne. To je ako proste hromozvod na zeme do zemi. Za ďalšie, keď si tú plantárnu fasciu naťahuješ, tak tu je začiatočný bod, kedy ty uvoľňuješ celé telo.
Čiže keď je voľná plantárna fascia, je uvoľnená aj šlacha achillovej pety a lýtka. A tu sú pletence, ktoré končia až na lopatke. Čiže uvoľňuješ celú chrbticu. Ja keď už príde napríklad, že pod 10 stupňov, alebo prší, ja sa obujem, mi to vadí. Ale už mi nohy nadávajú. Už je to neprirodzené, už ma to bolí. Je jedno, ako si kúpiš dneska kvalitnú obu, musí byť fakt, že extrémne nejaká drahá, aby tam boli kvalitné farby. Pardon. Lebo s tými, čo sa dneska farbí, tak môžeš akurát tak ísť natierať plot. Aj tie lepidlá, ktorými sú spájane. Všetko. Všetko. Strašná chemia. A keď sa v tom tá noha spotí, čo sa bežne deje napríklad v lete, tak o to viac vlastne sa aj tie chemické látky dostávajú do pokožky. Keď si hovorila aj o tých bodoch, že ako si masírujeme chodidlá, keď chodíme na boso, keď v podstate v chodidlách je strašne veľa reflexných bodov, ktoré využíva napríklad aj tradičná čínska medicína. Mm-hmm. A možno niektorí z našich divákov určite boli na masáži, na reflexné masáži chodidiel. Mm-hmm. A stačí si spomenúť, aký to úžasný pocit, keď dostali od toho masera túto masáž. No, keď to tak strašne fajnovo boli. No, lebo každý plače, no, vo väčšine. Tam také zatvrdené, už ano. Nie zvyknuté to chodidlo. Presne, lebo nerobíš toto, nenaťahuješ ho. No, ja napríklad nemôžem chodiť, keď je mokro, keď prší. Ja sa bavím, že môžem vôjsť do mláky, že nemusím riešiť, že topánky alebo čo. Áno, a ja to mám rád, lenže ja keď idem že niekam, tak ja proste behám celý deň. A mne to potom vadí napríklad, ja neviem, že, a to sa mi stáva tendenčne stále, že idem s mokrými nohami a vôjdem napríklad do nejakého nákupného centra a spravím šnúru. Presne. To je, to okamžite letí. No, jasné. Ešte to, teraz som zabudol, čo som chcel povedať. Neviem, opýtaj sa niečo iné, možno ma to napadne. Poďme, vráťme sa ešte k detičkám, pretože ty si to už okrajovo spomenul, že máš veľa, alebo teda máš nejakých aj detských pacientov. Moc je veľa. Prípadne aj onkologických detských pacientov máš. Skús teraz prosím rodičom týchto pacientov, ale všeobecne rodičom, keď majú choré dieťa, poradiť, čo to dieťa vtedy v tej chorobe najviac od tých rodičov potrebuje. To záleží od choroby. Vieš, to je to. Ono je to o tom, že keď aj je dieťa, že máte choré, pardon, som by malko, keď to dieťa aj má nejaký problém alebo má blok, tak ono je to väčšinou, to je proste tak hnusná energia pre to dieťa, lebo ono nevie, čo sa deje. Za ďalšie, je to proste bytosť, na ktorú ste najviac upätí. Čiže vás to zlikviduje psychicky ešte viac, že prečo ono? Chceli by si to zobrať najlepšie na seba. No, to sú ďalšie blbosti. Čiže pokiaľ chcete, aby vaše dieťa uverilo tomu, že bude zdravé, musíte v prvom rade tomu uveriť vy. Lebo keď vaše dieťa uvidí, že vy tomu neveríte, jak má ono uveriť? A ono má lepšiu frekvenciu. To je to, čiže keď moja malá mala často ekzémy, no, ponatieralo sa a rozprávalo sa, že to je zdravé, je to vyliečené a mizlo to. No, keď sa to potom doma nerobí, tak jasne sa to stále opakuje. Keď je raz niečo dané, že to je z kandidy, že sú to cukry, tak potom samozrejme, že keď ten prestaneme s cukrami, tak sa to bude stále tvoriť. Potom ono ešte taká jedna ďalšia vec je, že keď veľa žien sa to na mňa urazí, aj sa uráža. Že proste dlhodobo chodia ku mne so svojimi bábetkami a oni napríklad koja. Ja neliečím nikdy to dieťa. Proste keď je stále choré a jediný prísun z toho, čo má byť živé, je tvoje mliečko, je to, čo ty vyprodukuješ, tak musím liečiť maminu. A keď vravím, že musíš zmeniť svoj jedálniček a viem zistiť zo stolice presne, že čo všetko nesmie jesť, a ona tu bude jesť naďalej, tak ja poviem, proste, ty si svinia a z tvojho decka bude malé prasa. Je to škaredo povedané, ale keď sa niekto stravuje jak prasa, že ona bude do seba pchať bravčové rezne, že bude vo veľkom do seba sypať kofolu a nič iné nevypije, len tú kolu, tak sa nečuduj, že tvoje dieťa sa nedožije 20 rokov. Lebo dostane ťažké rakoviny, lebo pchá už odkedy sa vyvinulo bordel. Dieťa je najsilnejší antiparazitikum. Proste všetko do neho nalezie. Preto ja tehotným pchám cečko do žily. Je určitá nejaká, to sa vie vyrátať, dávka a proste nasadíme ešte kyslík, rôzne lipozomálne výrobky, rôzne byliny, nastavím ti jedálniček. Dnes sa rodia decká, čo sú jak slony. Všetci rozprávajú, že to je blbosť, že aby sa veľké deti rodili, to je prirodzené. A sú to hyperaktívni blázni, lebo sú prestrelení s kyslíkom. A je to dokázané, že ty, keď dýcháš kyslík v tehotenstve, máš lepší vývin mozgu. To je 50-ročný výskum, ktorý robili Nemci, takže to je zo západného kraja, tak to musí proste fungovať. A aj to funguje.
A potom, keď idú tí rodičia k tým lekárom, že proste vaše detsko má ADHD, je hyperaktívne. Nie, nie je. Proste má rýchlejšiu činnosť mozgu vďaka kyslíku. Vďaka tomu, že to dieťa nemalo, keď sa rodilo, nemalo ani žltačky. Lebo proste zabíjame v tej matke baktérie, parazity, plesne, kandidy, kvasinky. Všetko sa dá proste zlikvidovať, len nech to nelezie do toho plodu. A celú dobu učím tú maminu, že proste buď v pohode a teš sa. No a ešte je taká vec, že jak pomôcť tým deťom. Každá matka má spoločnú frekvenciu na začiatku s tým dieťaťom. Do 6. alebo 7. roku, potom už ne. Čiže ona najviac vie, že keď ho proste pritisne, tak ona ho lieči s tou svojou energiou. Ale ty keď si nešťastná, prečo moje dieťa je choré, keď ty si proste smutná a v depresiách, no naložím ti ešte ďalšiu energiu, hnusnú, tu máš a budeme to predlžovať tú chorobu. Áno. A jak sa to snažím vysvetliť tým maminám? Ne. A ešte ľúbim, keď babka toho decka je ďalšia trúbka. Poď rýchlo, dáme mu Nurofen, aspoň 30 kvapiek do nosa, 14 do ucha a obolieme mu ešte s tým oči. Že sa zbláznili. A to stačí, keď má 37,5. Aj keď má 38 a 9, je to zvýšená teplota, autoimunitný proste systém, kedy vnútri zabíja tieto veci. No, nikdu decku neleje vodu, dáme mu Jupika. Dáme mu Juicy, kde je, ja neviem, deci vody a 180 gramov cukru. Nech sa páči pleseň. Toho je strašne moc, ale ono je to o tom, že keď tá mamina má fakt pomôcť tomu dieťaťu, tak proste všetko, čo je dané, čo vieme z minulosti, sú obklady studené. No, sú frekvencie, ktoré vieme púšťať na noc. Je proste dané, že niekto mu ochorie, že má problém s črevami a oni mu dajú hladovku. To je strašná blbosť. Treba jesť, ale zdravo, surovo, výživovo a byliny. Proste ten metabolizmus, upavový koreň, čo to je raketa. Je toho strašne moc, to sa dá. Čiže keď ti doktorka povie, že ti vie zistiť, vo väčšine prípadov už dneska nevedia zistiť nič, bohužiaľ, tak treba ísť pozrieť tými bylinkármi. Lebo oni ti nič nezistia v dnešnej dobe už, ja to nechápem. Ja keď ten lekár mi príde a povie, že teraz mám veľa detí, že čo zistili tie malej? Nič. A čo vám povedali? Že my nevieme, čo máme robiť. Tak na čo si tam za toho lekára? Však treba ísť a nejak viac a viac a viac. Ale bohužiaľ, tí lekári to robiť nemôžu. Nie je na to rozpočet. My sa riadíme rozpočtom. Pritom, ja neviem, niekto zarobí v hrubom 1500, zoberú mu polovicu. Už nad polovicu berú každému, nikomu to nevadí. A ideš lekárovi, čo ti má pomôcť, za prvé robí z teba blázna, za druhé nemá ti pomôcť, lebo nemá prístroje, lebo rozpočet nepustí, to je aj v liečbe. No, to zdravotníctvo je žiaľ veľký kameň úrazu súčasnej spoločnosti, o tom, že sme mohli samostatnú reláciu natočiť. Kľudne. Ja ešte položím otázky našich divákov, ešte by som k tým detičkám a mamičkám možno takú, alebo prosbu, alebo uvedomenie, ak máte choré dieťa, rozprávajte sa s ním. Prirodzene k jeho schopnosti správania sa alebo porozumenia vysvetľujte tomu dieťaťu, čo sa s ním deje a aké vyšetrenie ho čaká, aby to dieťa malo pocit, že je vašim partnerom, aby nemalo pocit, že je možno šachovou titulkou na šachovnici, ktorú posúvajú rodičia a tí lekári. Aby to dieťa cítilo a vedelo, že tí rodičia ho milujú a že chcú, aby pochopilo, čo sa s ním deje. Lebo to je, myslím si, tiež dôležité. Ja by som, jasné, určite, ja by som ešte dodal, že mi sa to stáva stále, že keď prídu s malými deťmi a vôjdete k tomu lekárovi alebo k tomu liečiteľovi, hej, nerozprávajte mu jednu vec, neboj sa. Dieťa sa okamžite začne sa báť. Vy ho nastavte, že ideme doktorovi, lebo aby sme zistili, že čo sa s tebou deje, ten doktor je super, on povie, že čo sa bude s tebou robiť, to robiť budeme a budeš najzdravšie dieťa a najšťastnejšie na svete. To, že máš teraz chvíľku iba nejaký blok, tam my ho dáme dokopy a môžeš sa ísť hrať s deťmi. Vybavené. A keď moje deti boli maličké, tak viem, že keď som s nimi potrebovala ísť k lekárovi, tak ja som ich dobre na to pripravila. A takým, že a vieš čo, a teraz bude tam to a budú ti robiť toto a oni boli také z toho možno až nadšené. Automaticky spolupracovali, že lekári boli nadšení, že ako tie dievčatka ako spolupracujú úžasne. A zase je to o tom vnútornom nastavení. Keď tomu dieťaťu nič nepovieš, tak ono ani nevie, že čo sa s ním bude deť. A potom zrazu postavené do hotovej situácie, tak samozrejme, že jeho prirodzená obrana je, že plače, nechce, lebo nevie, čo sa s ním deje. Jasné. Dieťa tiež, aj keď je to malý človečik,
potrebuje byť informované o tom, čo sa s ním deje v tej danej chvíli. Nadstaviť ho, to je celé. Poďme teraz na otázky našich divákov, ktoré prišli do našej redakcie ešte pred nahrávaním tejto relácie. Mária napísala: Zaujímalo by ma, ako presne si nastaviť mysel tak, aby som konečne začala myslieť len pozitívne. Už dlhšiu dobu sa mi to nedarí a keď som si myslela, že som na dobrej ceste, vtedy vždy prišla nejaká rana osudu. Ďakujem za odpoveď. Mária, tá rana osudu je preto, že keď už si myslíš, že si v najlepšom, tak opak. No tu máš ďalšiu ranu, aby si na tom nepovolila, nepolavila. Vždy príde niečo, to sa proste zastaviť nedá. Proste neexistuješ nadstaviť si myseľ úplne geniálne na tú pozitivitu. A keď príde zrazu niečo zlé, tak to príjmeme, že nefunguje to. Nie, funguje to. A to, že prišlo niečo, tak to ti prišla skúška, či si to zvládla. No, nezvládla. Ale potom to zvládaš. Lebo keď sa nadstavíš a ideš do toho a príde niečo, čo ti prakticky naruší tú harmóniu, do toho negatívneho, tak ty si musíš povedať, že no a teraz to, čo som sa naučila, tak idem to s tým pracovať. Čiže nejdem plakať, idem to hneď vyriešiť. Keď sa to vyrieši pre nejakú dobu nedá, vykašli sa na to, vyrieši to za teba čas. Je to dané. Alebo nie je čas na to riešiť to. A venuj sa tomu, čo prakticky ťa má robiť šťastnou. Ja učím a každého nadstavujem The Secret. Zákon príťažlivosti. Priatelia, to je jediný zákon, ktorý je funkčný. To vám garantujem. Keď sa, ja to hovorím tým, čo majú aj rakoviny, alebo sú v depresiách, alebo majú nejaké ťažké autoimunitné ochorenia, aj keď každá choroba je autoimunitné ochorenie, tak počúvať to každý deň. Na YouTube to je momentálne zase zablokované, ale na uložto.sk, tak tam si to viete stiahnuť, The Secret, tajomstvo, a počúvať to každý deň. Ja to počúval som, keď som bol v najhorších stavoch. Čiže ja viem, že to funguje. Ja mám ľudí, ktorí nemohli mať deti, vďaka tomu deti majú, lebo sme sa to naučili spolu. Ja mám ľudí, ktorí nevedeli chodiť, chodia. Ja mám ľudí, ktorí mali zomrieť, žijú, lebo sa to spolu učíme, tvorím to v nich. The Secret, tajomstvo, je o pozitívnom myslení, ale pozitívne myslenie nestačí. My musíme dať tomu pocit. A vtedy si vieš budúcnosť pritiahnuť do svojej prítomnosti. To je zákon príťažlivosti. Či to je vzťah, práca, zdravie, láska, čokoľvek, peniaze, ty môžeš mať peniaze, koľko chceš, a sa zúkažíš, že áno, áno, ale už si sa sústredil na peniaze, zabudni na lásku. Prečo? Lebo sa sústreduješ na peniaze. Sústreď sa na svoje šťastie, rob sa šťastným, to, čo ťa baví, ťa vie aj živiť. Všetko vieš mať tak, ako chceš, ale musíš mať pozitívnu myšlienku, dať tomu pozitívny pocit a predstavovať si, že to máš. Keď si chorá, aj to povie, že už budem vyliečený. Kedy? A kúkne na mňa. Ty si rozprávaj, že som vyliečený. Ty daj tomu pozitívnu myšlienku, ja som, a tiež sa z toho. A je kopec prípadov, keď to proste nevíde. Lebo ten človek proste už ten celý svoj život to robil tak zle, že to v ňom tak moc nahromadilo, že proste zomrieť musí. Ale nemusí zomrieť, ja neviem, za mesiac, zomrieť za 2 roky. A ty si ten ešte rok a niečo vieš to rodinou užívať, vieš sa na to pripraviť, to sa potom o tej smrti môže baviť niekedy inokedy, ale proste tá smrť príde. A príde vždy. Tej smrti sa nikto nevyhne. A či si ten život užiješ a budeš za ňoho vďačný, budú za ňoho vďační aj tí okolo teba a zostane tu, postane tu po tebe nejaký príklad a vzorec nejaký pozitívny, tak to je super. No, takže tak. To vnútorné nastavenie s tým pozitívnym myslením je samozrejme základ, ale aj schopnosť prijať utrpenie je tiež veľkým umením a potrebujeme sa aj to učiť. Nie utrpenie alebo nejakú, ako Mária písala, ránu osudu a priori odmietať. Pretože my žijeme v duálnom svete a pokiaľ budeme v duálnom svete žiť, to utrpenie stále bude do nášho života prichádzať. Jasné. Rána osudu, Mária, neexistuje. Neexistuje rána osudu. Lebo ty ho dostaneš dneska, že rána osudu, čakáš, že za rok ti príde ďalšia. A to bude ďalšia rána osudu. Rána osudu je len jedna. A na to hneď zabudneš, lebo hneď ti iba zapíska v ušiach a odchádzaš. A to, že niekto vedľa teba zomrie, ak to berie takto tá pani, tak zober si z toho úžasný príklad, aby sa ti to nestalo. Čiže tým do všetkoho dávaj to pozitívne. Či ja som rozbil auto, či mi niekto zomrel, či sa niečo nevydarilo. To nie je rada osudu. To je niečo, čo ťa malo naučiť byť viac. Treba za to byť vďačný a spraviť všetko preto, aby sa to nedialo. Ale jedine len tým, že proste dáš do toho pozitívum. Rozbil som auto, nevadí, budem mať nové.
zbil som auto, nevadí, mám nové. A sa tak aj stalo. Keď sa mi stane niečo negatívne, čo neviem zmeniť, alebo tak... Neriešiť, neriešiť, jasné. Primať, nič, áno, nič to s tebou nemá. A ešte, počkaj, prepáč, proste fakt je to the secret, tajomstvo, zákon príťažlivosti, on je funkčný, robte to. Mária, to ti pomôže, to ti garantujem. Takže Mária je spokojná s odpoveďou. Diváčka, ktorá chce zostať v anonimite, napísala. Môj manžel sa dal pred rokom a pol zaočkovať proti covidu. Bola som proti tomu, lebo tým injekciám neverím. Veľmi sme sa kvôli tomu hádali a hádame sa stále. Lebo 3 týždne po tretej dávke sa mu dostavili vážne problémy s motorikou, často odpadáva a má ťažkú depresiu. Nič z toho predtým nemal. Lekári tvrdia, že nemôžeme len tak spojiť jeho zdravotné problémy s vakcínou a nevedia, ako nájsť ich príčinu. Čo by ste mi poradili? Pivo. No, nech ide za tým, čo ho zaočkoval. Ono je, toto je proste, to je veľký problém, lebo ja budem liečiteľ a moja žena bude, jak sa tomu hovorí, neviem, policajt. Ale ona musí zaočkovaná, lebo ho vyhodí ten systém. A ja môžem urobiť všetko preto, aby to neurobila. Ale keď proste ona nemá iné možnosti, tak je o mne, aby ja som spravil všetko preto, aby to prečkala. Keby ho aj vyhodili, tak ja sa mám o ňu postarať. Tam bol určite nejaký takýto problém. Keď je niekto presvedčený do svojho okolia, že daj sa zaočkovať a niekto na teba tlačí, robí z teba hlupáka a robí to, že ťa verejne ponižuje a ty sa chceš tomu verejnému ponižovaniu proste fakt, že čo najrýchlejšie strániť, lebo je to ten najväčší strach. A to oni dokázali urobiť, oni to vedia. Preto všetci nadávali, že keď sa nedáš zaočkovať, tak si neviem, aký daj sa zaočkovať, lebo ohrozuješ, týrali ťa. Tak teraz už je to jedno, on už zaočkovaný je a už problém má. Čiže ono je najideálnejšie si s ním sadnúť, porozprávať sa a pomôcť mu. Proste, lebo keď má problém, je tu zdravotný problém, tu už netreba riešiť, že či sa niekto hádá, alebo prečo to bolo. Teraz mu treba ísť pomôcť. Tým, že sa odhodlala mať s ním deti, mať s ním nejaký spoločný život, nikdy to nefunguje, že stále budete na tej nerovnaké vlne. Tam tá láska nefunguje vždy. Čím je to dlhšie, tak tým to rýchlejšie odchádza. Lebo odchádza rýchlejšie aj sebaláska, lebo na ne nepracujeme. A tým, že on má teraz zdravotný problém, tak mu treba pomôcť. Či bude chcieť, alebo nie, sa odzrkadlí, či má s ním žiť naďalej, alebo nie. Lebo keď bude odmietať pomôcť, tak čo ona s ním má? A jedno, že či sú spolu 30 rokov, alebo 40. Kopačka na pleca, na chrbát, na hocikam a choď preč. A ona, ľudia sa toho boja sa rozchádzať aj po 30 rokoch. A ja im stále hovorím, že ale ty si mala 30-ročný príklad a teraz môžeš stretnúť tú pravú lásku a žiť spolu do 100 rokov, držať sa za ruky a mať to úžasné. To veľa ľudí si neuvedomuje. 50 rokov mám a ja sa nechcem rozvádzať. A hovorím, divina, ale ty nevieš, koho stretneš. A stretla 42-ročného alebo koľko, ten je z nej hotový a žijú najkrajším životom. A zase, nedočka života, ale je okamžite. Áno, a zase jej bývalý má teraz tendenciu jej ubližovať. To je, ak moja drahá má predošlého, ježiš, to je toho, ja som väčšieho hlupáka nestretol. A ten chodil a robil normálne ataky. To mal jedno šťastie, že ja som sa naučil žiť v kľude. To mal strašné chlapec šťastie. A teraz, keď som v kľude, som na rade ja. A užije si to strašné. A ono je to o tom, že ona sa dokázala zbaviť svojho bloku psychického, lebo on bol chorý, on aj chorý je ten človek. A ešte keď do toho ten človek začne dávať alkohol alebo iné syntetiky, ktoré ti ovplyvňujú tvoju hlavu, ty mu pomôcť nevieš. Čiže ty sa ho musíš zbaviť. Lebo on ťa bude stále ťahať dolu. On ako tvoj partner ťa nebude posúvať vyššie, tak nemôžete spolu fungovať. A potom klesne frekvencia a prídu choroby. Aj ona by už ochorela, ja už som to na ne videl. Čiže iné, ako ho vyňať z toho vzťahu, tam neexistovalo. A čakal som, kým sa rozvedu a mohol som proste ísť za ňou a povedať, že ho milujem. A vyšlo. A raketa. A cítila to je ona rovnako, len kým sa nerozvedieš, tak to nie je správne, to nie je vhodné. Treba si upratať. Áno. Preto proste pani anonymná, treba mu pomôcť. Keď pomôcť nebude chcieť, tak proste odísť. Alebo ho nehajte, možno si to vyrieši sám. Ale dôležité je mu teraz pomôcť. Keď nebude chcieť pomôcť, odchod. Lebo ho bude ťahať dolu. Presne, aby on ho nestiahol. To je základ. Ale treba mu pomôcť určite. Petra nám napísala. Moja dvojročná dcéra mala pred 2 týždňami problém s skákaním. S
Stolica bola tvrdá a nemohla ju vytlačiť. Bolo ju to a strašne pritom plakala. Odvtedy, keď pocíti potrebu, je z toho vydesená a vidím, ako vedome zaťahuje zadoček a konečník, aby to oddialila alebo zastavila. Máme s tým veľký problém, ako z toho von. Psychicky. Moja mala to mala tiež. Nechcela kakať, to bola katastrofa. Moja láska ma naučila proste sa s ňou rozprávať. Ona mi nechcela kakať. Ja mám napríklad malú humenom, to mám 400 km. A ona mi už nekakala tretí deň a vedel som, že keď to nepovolí na štvrtý, musím s ňou utekať doma. On mala blok. A to tak mala celý život. Lenže keď to začne ten problém s tým kakaním, tak treba zistiť, či to bolo, že bola slabý pitný režim. Alebo to bolo z veľkého prísunu cukru. Že tá stolica ostala tvrdá a ono potom, keď sa posúva, tak to bolí to črievko. Ten konečník ani nevraviac. Čiže keď už to zažijú viackrát tie deti, tak oni chytia blok a oni radšej kakať nechcú. Čiže mňa drahá naučila to, že malinka sedela na záchode a ja som stal v okne a ja som sa rozprával, že s pani predavačkou v nejakom bufete, že no miláči, keď sa teda vykakáš, tak môžeme si objednať, čo chceme. Čiže zase som ho musel naučiť na psychicky na tú potrebu niečo mať. Lebo deti za niečo dokážu robiť čokoľvek. To je proste jak s narkomanom. Čiže motivácia. Áno, ale musela byť takáto blbá. No a tá na ňu fungovala. Čiže sme sa bavili o tom, že proste, keď to člopne, tak ideme hneď objednávať, že čo si kúpime. Tak ona chudiatku musela veľa tlačiť, ale tam je to proste o tom, že zmekčovať tie hovienka, sú rôzne zmekčovadla, je, keď je to dlhodobo, dávať úplne ľahkú vlákninovú stravu. Ale úplne, že dlhodobo, tam to treba dať nastaviť, ja neviem, na 2-3 týždne. Lebo to, že sa niekto vykaká za 2-3 dni, tak ona ten blok môže mať v hlave štepený aj roky. Ja neviem, koľko má to dieťa rokov. Dva. No, tak to roky. Treba nadstaviť, ja neviem, do 5. roku života, ľahkú stravu, žiadne cukry. Treba dať vyšetriť stolicu na kandidu, či sú tam parazity, baktérie, ktoré vedia vysušiť. Ako funguje sliznica. A treba robiť masáž brucha. Proste masírovať to brúško, nech tá peristaltika, áno, nech sa, len jemno hladká, nech sa tá peristaltika naštartuje. Niekedy nevie sedieť to črievko. Aj pod vysokým tlakom, lebo deti tlačia jak besné. Mm-hmm. Čiže robiť mu to krúženie a takú jemnú pumpu, ale jemnúku. Nech si to sadne, to črievko. A robiť dlhodobo. Presne veľa tekutín. Filtrovanú. My máme nezdravú vodu. Tak držíme mamičke a jej dvoročnice ránke prsty. Nech sa to. Jasné. A posledná divácká otázka. Lucia. Mám veľmi nízke sebavedomie, uvedomujem si to a viem, že mám kvôli tomu veľa problémov v živote. Napríklad vždy, keď mám v práci na porade niečo prezentovať, mám z toho stiahnutý žalúdok, celá sa trasiem a behám stále na záchod. Mám to opačný problém, ako to malé dievčatko. Stres, no. Samozrejme, nechcem to zľahčovať. Po prezentácii sa cítim príšerne slabá a vyčerpaná. Bojím sa, že si takto vyrobím nejakú vážnu chorobu. Ako sa toho môžem zbaviť? No za prvé, buď pyšná, že môžeš pred niekým stať. A niekto si môže brať z teba príklad. To buď na seba pyšná. Lebo to, že niekto prezentuje niečo a učí niekoho, tak to je vzorec, za ktorý my môžeme byť pyšní. Lebo učíme. Každý, kto učí, je na tomto svete pre niečo viac. Ty, Lucia, si viac pre tento svet, lebo učíš. Takže buď pyšná na seba, že proste si pred nejakým publikom, ktoré sa musí od teba niečo naučiť. To je veľký základ. Keď pádom môžeš učiť ešte iných o hocičom. Uvidíš na niekom, že je niečo zlé, tak ho naučí, jak to má byť správne. To, že ty máš teraz z toho dlhodobý stres, tak treba si iba uvedomiť, že kde to začalo. Či v tej komunite je niekto, z koho má strach. Či to, čo ide prezentovať, sa ona sama tomu neverí. To skôr Lucia mi napíš a to kľudne dojde a nastavíme to. Lebo keď ti to ide dlhodobo na také štádium, že ty už máš z toho prehánku, tak ty už si vytvoríš tak silný kortizol, že telo sa ho potrebuje hneď zbaviť a teba preženie. A keď to budeš robiť dlhodobo, niečo sa určite uloží. Takže keď chceš, ja neviem, asi dať tam nejaké kontakty na mňa, pripomeň sa mi, ľudská, a dojdeš, dáme ťa dokopy. Ale už dopeľu ti hovorím, že buď na seba pyšná, lebo učíš. A kto učí, tak ten je na tomto svete niečo viacej. A vie učiť potom ďalej. A keď ti to zveladíš, tak potom môžeš mať tých ľudí okolo seba viac, ktorí budú takto na teba kúkať, ako vy dneska na mňa. A vieš byť príklad. My sme ľudia na svete preto, je naša povinnosť ľudí učiť, aby boli lepšími, aby boli zdravšími. Keď ja niečo viem, čo tebe urobí lepšie na psychike, vo vzťahu,
na majetkoch, na tom, aby si bola zdravšia a lepšia, je moja povinnosť ťa to naučiť. Ti to ukázať. A keď to neprímeš, chod sa obesiť. Zbytočne si blokuješ život. Krásne lano, na strom, niekde do prírody, tak aby rýchlo zhnilo, aby sa aj lišky najedli. A odchod z tohto sveta. Keď máš vzťah, ktorý je špatný, tak proste ty s tým človekom nič nemáš. Tak jak moja drahá, a ja som, ja neviem, minulý rok som mal na svedomí, tuším, 40 rozvodov. A tí slabomyselní potkani ešte chodili za mnou a mne vyčítali, že ja za to môžem, že sa rozvedli. A ja áno, a som na to na seba pyšný, že som dokázal oslobodiť človeka od magora, ktorý mal strašne špatné detstvo, lebo ho matka nevedela vychovať. A dať mu krásny vzor aj s jeho tatkom. To je veľká chyba. Ale ja som vždy na to pyšný, že som dokázal spraviť tú ženu slobodnou a šťastnou a zároveň, že neumrie na nejakú chorobu z toho psychického teroru. Ale hlavne to bolo v končnom dôsledku rozhodnutie tej ženy. Ty si jej ukázal cestu. Áno, ale ja sa za každú, za každú ženu aj postavím. Lebo tie ženy vo väčšine prípadov sú same, nemajú rodinu, sú rodincov. A tí chlapi robia ataky a tí terorizujú. Aj moja žena bola terorizovaná psychicky aj fyzicky. Ten človek si to teraz nedovolí. Lebo zistil, kto som, odkiaľ som. A ti garantujem, že aj ešte toho, čo ho čaká, to čaká každého. Kto by mal potom tendenciu sa tej mojej klientky alebo mojej rodiny dotknúť. Ale to, už, to je proste už potom niečo, čo si človek užije na tom chlapovi. Lebo taký tvor tu nemá čo robiť. My ženy veľmi cítiť, že v našom živote je muž a chlap, áno, ktorý naozaj sa vie za nás postaviť. Vie nám vytvoriť to zázemie, je to muž tvorca, ale aj muž ochranca. Tak. Mužovi tvorcovi, ochrancovi, liečiteľovi, chiropraktikovi a terapeutovi, Michalovi či Kominskému, ďakujem veľmi pekne za dnes. S láskou, ďakujem. Ďakujem, veľmi si vážim čas, ktorý si mi dal. Ďakujem, s radosťou. Chceš ešte niečo na záver našim divákom odkázať? Toho je strašne moc. Priatelia, keď si hľadáte také, že jak tu je tá vec, že prekroč svoj tieň, my nemáme čo prekračovať. Proste kráčame celým svojim životom. Čiže naučte sa mať prepačený, majte p***i. Naučte sa to, že každé ráno si poviete, som zdravý, šťastný, som krásny. Tento deň je môj. Nikomu nepatrí. Naučte sa pochopiť, že na tomto svete ste sami za seba. Za nikoho iného tu nie ste. A keď vám niekto bude v tom živote blokovať, tak si len uvedomte, že prečo to robí. Keď vám v živote bude niečo ťažké, buďte za to vďační. To ťažké vás robí šťastným. To je úžasné. Všetko, čo je na tomto svete zlé, je dobré. Lebo nás to bude robiť lepšími. Čiže neklesajte myšlienkami na tých stavoch, lebo klesajte aj zdravím. Čiže len si zdvíhajte tú frekvenciu. Zdravá, zdravý, šťastný, šťastná, krásny, krásna. A mám to tam proste. A som slobodný. A čokoľvek sa vám stane, tak proste bíjte sa za seba. Lebo nikto sa za vás nepostaví. Málo kto má pri sebe niekoho, kto to fakt za vás spraví. Ale vždy sme tam my sami, ktorí si vieme byť zároveň okolo. Nemám k tomu už čo dodať. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem krásne. Áno, milí naši diváci, že ste to vydržali s nami až doteraz. Majte sa krásne, dovidenia. Čaute, čaute, láskavci.